Vyšiel vám pozitívny tehotenský test? Som doktor Kolár a v Gynekológii bez obáv otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Nájsť pozitívny tehotenský test je chvíľa plná emócií a radosti, ale často aj obáv. Keď však prvotné emócie opadnú, objednajte sa ku svojmu gynekológovi na prvú tehotenskú prehliadku. Pozitívny tehotenský test však nie je jediným dôvodom na návštevu u gynekologa. Príďte i v prípade meškania menštruácie, povedzme tých 10 až 14 dní, alebo vtedy, ak na sebe spozorujete prvé rané príznaky tehotenstva. Ak sa tak stane, nečakajte a kontaktujte svojho gynekologa. Ak sa tehotenstvo potvrdí, lekár vám vysvetlí ďalší postup a odporúči, ako sa o seba starať a ako budete spoločne postupovať počas celého obdobia tehotenstva.